Bývať v centre a mať všetko pár minút na pešo? Presne to ponúka tento trojizbový byt na ulici Jozefa Kozočeka. Raná káva v meste, obchody, škôlka, školy, fitko alebo nemocnica len pár minút od domova. Všetko, čo potrebujete pre pohodlný mestský život. Výhodou je pôvodný stav, nový majiteľ si byt môže zariadiť moderne, prakticky a úplne podľa vlastného štýlu. Má viac ako 65 m2, balkón, murovanú pivnicu a praktickú dispozíciu s 3 izbami. Či už hľadáte svoje prvé bývanie alebo investíciu, tento byt má veľký potenciál. Moje meno je Beata Belková zo spoločnosti Pekné reality SRO. Nezabudnite nás sledovať na webovej stránke a sociálnych sieťach.